hráte s Redým Svizom žolom hru Party Pan... Nie. Neviem, ak to mohlo napadnúť, kápo, ale myslím, že nie, no, myslím, že nie. A neviem, kam sa kúka tá webka skurvená, ale myslím, že včera ako kúkala nejako trošku ináč, by som povedal. Nech to ako nevybávame. Daj si čelenku, nech ti vlastne nebudú oči. Ďalší mladý človek s humorom 5-ročného retardovaného kripla. Jeden je furt za tím autem. Adena granát. Je down za tím autem. Dobre. Potrebujem pomoc z tejto strany? Jdu. Odzadu. LOL, hacker. Jaký rán krásný. Hacker, hoši. Já jsem dostal... Bol to hacker, že? Bol to hacker. Jo. Tak na portil. Nice, pěkně. Je down za tím autem. Dobre. Potrebujem pomoc z tejto strany? Jdu. Odzadu. On výsledne to pritiahlo sem. Jaký rán krásný. Môže byť. Málo. Vidíš, takéto Apola, takéto obyčajné Apola. $400 si kokot? To je ako dosť asi, nie? Okulár za 4 kg, keď sa nesadnem alebo niečo. A $250, a to chápeš? Takže 670. Keby si môžeš vybrať skričku, keby si napríklad modré alebo nejaké, vieš, že pekné a nie také tak pre kokot, pre slepých, tak by som si to možno aj nejako im dopísal, že kokot, som ten a ten, že do piče, by sa hodili. Ja si ani neviem predstaviť, že by sa jedného dňa stalo to, že tú soličku dojebem alebo niečo. Automaticky by som objednával novú, automaticky, ale najhoršie na tom je, že čakáš, ja jem 12 týždňov, kým ti ju vytvoria. Lebo to sa robí presne na tvoju váhu, na tvoje pičoviny, vieš? To nie je len tak, že kokot na Amazone ju vidíš niekde už poskladanú a kúpiš si ju, lebo tam sú koliečka na koberec, na podlahu, pičoviny, farby, prevedenia, inú látku, ty kokos. Ti jebe? Hneď by som kúpil ďalej. Začal naspäť PC? Hej, už nie je taká zima, vieš? Už nemusí byť pri krbe, bro. Teraz je každý pri mori, Rytmus Saifa a youtuberi. Vidíš, to najlepší čas. Dá sa kúpiť, dajme tomu, ja neviem, za $1500 s tým, že bez cla, bez DPH, bez všetkého, bez cesty. 1500 holá cena, alebo 1299. Ale keď si ho dáš, navrhneš sám, aj clo, aj všetky tieto veci, tak cez 2000, čo si to vyjde, no. Kam to vidíme? Mauritius. Hýbaj do level lama. Dík za odporúčania, kávo. Čo to kurva? Čo sme, kde ty kokot? Čo robím v hamburgeri alebo niečo, že mi bude hocikto vyprávať, čo mu mám dať? Jebe vám? Tak to nefunguje, chat. Wake up, do piče. To kdeže? To kedy? To kedy sme zastali takýto, že ty mi povieš a ja budem robiť. To tak nefunguje, do piče, rozumieš? Čo to kurva má byť? To tak nefunguje. Tu zmení do piče na iných streamoch, rozumieš? Tu proste prídeš, buď sa ti to páči to, čo hrám, alebo odídeš, alebo ostaneš, rozumieš? Tam nie je iná možnosť. Počkaj, to tedy je iná možnosť. Pokud nebudeš rád, co my chceme, máme tu moc v podstate spátky do fitka, ty zmrde, tak šupej na locho a Minecraft. Ale ako podľa subov by som to mal hrať, lebo naposledy bol subvote taký, že Minecraft, Forest, Minecraft, GTA 5, Minecraft, lolko, Minecraft. Tak není subday. Ako, prišiel som tam a proste scéna zmenila sa hudba, ty koho, že ide niečo vážne. A proste malé dievčatko prišlo a sa kúkam, že ako tebe zajebalo, do teba sa mám zlaknúť, čo by som normálne odšrobovalo hlavu. Totálna pičovia. Nič nie je dobré, posledné roky sú tie hry v píči, chápeš? Kápo je úplná pičovina, musím nejako dostať z hlavy. Kápo, musím to nejako proste vymazať z hlavy. A bro, to je tiež pekné buzeranská pičovina. Takže kápo a bro od teraz tu nebude, dobre? Poviem miesto toho človeče, alebo ja neviem. Čokoľvek. No ukáž sa, kápo, ukáž sa. Kápo! Otrasné slovíčko. Kapitán Danko. Chat. Odzadu. To tu fakt čupí? Aha. To je idiot. Mexikánec. To vážne? Čo ja som dobrý, ešte som dal 3 killy, kurva. Ja som mám strašne potichu, vy skurvenci vyjebaní, neviem, či vy kričíte, alebo nepočujem tú hru vyjebanú. Neviem. Ready, ešte raz a ideš do piče. Ready, ešte raz som správ a ideš do piče, ti hovorím, normálne, vážne ti hovorím. To som nebol ja. Na longu! Dvaja! Pekne chalani, pekne. Chodete bočne, bež. On je za smokom, čaká jak kokot porgus, rýchlo rozjebte, kurva. Za autom. Mid. Dostal som jebičku. Čo je za cross? Ja neviem, kámo. Jaký som vybral? Ani neviem.
drope na ľavo. Na ľavo drope. Jeden vyťahoval Ačko, chalani, jeden vyťahoval Ačko. Tak poďte a nejde? Tam bude iba jeden. Čiže veľký flash. Ja tu môžem chodiť cez naše molotovy? Hej, môžeš. Áno. Zverela. Nás zverela, no. Minus 80. Pekne. chápeš? Pekne, bro. On je v konektore ten kokot pojebaný. Ale na plente. No píče to, čo mi dal za diely. Počkaj, povedz mi prirovali, že si na Ačku, ty kokot. Ja som bol na Bčku, si predstav. A nikto. Tak to ti zajebal, to nie je na- Reddit, to nie je na najväčší smolotov. šéf skurvený. My sme to je... Primitív. Si tam rozbehol a som do teba hodil hečko, ty kokot. Plant. Zober tú bombu. Za fontano. Ale do piče, Ajajaj. kam ten náboj Ajajaj. letel mi povedz, ty kokot. Takto sa prejemávajú kola. Však keby si niekoho zajebal, tak možno by sme to dali. Ja som zajebal. Ne. Jedného. Videl si ale, ak som smokol ten drop kamarátko z longu, jak šéf najväčší. Vieš, koľko som mu dal, aby si bol v obraze? 74 som dal tomuto, dobre? Ja že dostal. Pekne. Nice. Nemôžem to... Horím. Posledný asi nábeh, neviem. Na longu je. Isto? Neviem. Na longu, ty kokot. Ready je proste bombička, to nič. Ja som rozbehol s nožom pomaly za ním. Na longu je, ty kokot. Zľako. Zlako, ty kokot. Ty sa dosral. Nepočujem nič, vy hovenia. Vy nepočujem nič, vy kokoti retardovaní! Čo vám to jebe už? Retardovaní idioti, ty kokot, fakt. A Ready ho dá v skoku hlavu proste, choďte mi do piče. Čo ti jebe? Moroni dvaja, ty kokot, zase vás našli kurva v mojej hre. Že moroni, ty Drž piču. Nepočujem nič. Však si kokot? Ale keby si to videl, Rišo iba tak strelil na longu a sa dosral. Ale ja som to mal v pláne, že sa zlakne, chápeš? A on sa Však naozaj to je Ready do zlakol. piče, nezakne hoci čo hodí, jebe. Ale do piče, nožík som mu dal. Ale však... Rišo, ty svinia! Som ho mohol zabiť! Že nožík som mu chcel dať a nič, a ostalo ticho. A ja že, išiel do plentu, alebo bude tu? Piči nejaké zakempený na tom Ačku, keď neboli už na plente za plente. Ja neviem, kde boli ako. Ha! Dobre! Počúvaj. Vieš, čo som chcel povedať? Ja ako, nebudem ťa ojebávať, ale ak si to povedal, tak som ti chcel ísť normálne tlačítkom na myši a tam na myš rozprávanie. Som ti chcel povedať, že idú A a normálne vybehol zrovna vtedy. Teda nie, ja som ti chcel povedať, vieš čo, že nič A. Vieš, čo som chcel povedať? Nie, že idú A, ale že nikto A není, vieš, som ti chcel povedať. A normálne som nestrelal kvôli tomu, chápeš? Ty kokoj, ja by som vás zajebal normálne, ja si vás zmutnem všetkých. Aj tá máte akáčko. Čo ti jebe, vy ste... Tak dávaj. Nebudem skákať, ja neviem skákať. A čo chceš skákať ty? No ešte 1-6, na longu jeden. Ty ja mám defus. Zasúkol. Ja som nestrelal. To je ono, chlapci, dvaja klačery. To je ono. Timingy, ty kokot. Ready, kde si? Číka. Je v čikene? Čo robíš? Ale však sa mne poď! Počúvaj, vy nič nerozprávate, kurva! Pýtam sa 10 krát, ty kokot, a nikto nič. Jasne. Ready, ty si mŕtvy? Hej. Vejkáš, máme brat. Chlapci, ja mám nervy ako kokot. Pekne, vieš, to bolo takzvané zahrané. Lebo som ako, on tam hore bol, vieš? Alebo tam niekde sa prechádzal proste. Že... Nie je furečnič, ale pýtam sa čo si a normálne sa tu drží piča, ty kokot. Normálne zistím, že plantujú A, zistím, že plantujú Bčku, až keď plantú bombu, chápeš, keď mi to napíše. Ináč neviem nič. On je normálne navíc, počúvaj. Pozrie sa sem.
Ako nebudem vám hovoriť, že normálne 10 sekúnd do konca a týpek proste nám ide, si predstav. Za onou, za tou vlečkou vyjebanou. 10 sekúnd do konca kola. On mu normálne stál. Predstavím si, že nebude kolo, ktoré by si sa nevyhovoril. Také neexistuje. Vždy sa dá na niečo vyhovoriť, rozumieš? Vždy sa dá. Ešte kokotek. Oni to hrajú normálne, fakt, oni hrajú, predstavte si, že my hráme len tak, že ideme si spraviť nervy, ale oni hrajú o 50 000 eur, si predstav teraz. Normálne. Tak to hrajú, o 50 000. No? Oni, jak toto vyhrajú, tak dostanú každý po 50 000. Tak sa tvária, normálne sa tak tvária. Ready, poj. Poj, ready, poj! Poj, ready! Mali sme napísať, že užite si vaše one. Vašu výhru. Čo ti jebe? No vám musíme ísť ešte jednu asi, či? Nech už máme ten večer úplne v piči, skurvenom, čo? Či? Čo som to kurva práve videl? Strašne sa chcem vyšťať one na zem. Ready, niečo ti pošlem. To je taká pičovina, ty kokot. Čo ti normálne to si vyjebalo, ty kokot. Normálne som videl niečo v čete prvýkrát vtipné asi po roku. Jo, ti jebe, to bolo. Vieš čo správ? Ready, vieš čo správ? Nechaj si mesiac raz nechty, okús si ho, nech je zubatý a prejdi si po oku s tým. Začni si s tým normálne kresliť po oku. Čo?